Príjemný podvečer, vážení diskutujúci, vážení hostia, milí priatelia. Som veľmi rada, že vás môžem privítať pri našom dnešnom podujatí pod takým celkom vtipným názvom Nie je stolica ako stolica. Peter si ma osvietil. Áno, nie je stolica ako stolica o netradičných jazykoch z nadhľadu. Túto diskusiu sme zvolili na základe Európskeho dňa jazykov, kde v rámci celej Európy sa koná množstvo podujatí a samozrejme my sme nemohli byť výnimka. A cieľom tejto diskusie je vám hlavne priblížiť fakt, že lingvistika nie je nuda a môže obsahovať množstvo zaujímavých informácií, napríklad aj to, že v jazyku amazonských indiánov je výslovnosť mužov úplne iná ako výslovnosť žien. A v podstate upozorniť verejnosť na potrebu štúdia jazykov, na zvyšovanie mnohojazyčnosti a medzikultúrneho porozumenia. A kvôli tomu tu vítam našich dnešných diskutujúcich, ktorí nám práve niečo viac povedia o rozdieloch, podobnostiach, ale aj zaujímavostiach práve toho lingvistického sveta a niektorých tradičných i netradičných jazykov. Dôležitá informácia, ktorú by som chcela spomenúť, je tá, že toto podujatie sa koná v rámci sérii diskusí pri príležitosti spustenia internetového e-learningového portálu www.monda.eu, ktorý vám prináša mnoho zaujímavých informácií nielen z lingvistického sveta, ale napríklad aj o témach ako je migrácia, ľudské vzťahy, rodová rovnosť, klimatické zmeny či globalizácia. A taktiež toto podujatie sa koná v rámci festivalu Od pólu k pólu, ktorý bol spustený práve včera a končí 5. októbra, ktorý organizuje Bubo Travel Agency, s ktorou vlastne aj spoluorganizujeme práve toto naše dnešné podujatie. Teraz by som prešla k predstaveniu našich diskutujúcich, takže začnem dámami. Prvá dáma je Katrin Abu Naboltová, ktorá 18 rokov žila v moslimskom svete, miluje arabskú kultúru a jej pohodový prístup k životu a taktiež pôsobí ako sprievodkyňa Bubo Travel Agency. Takže Katrin, vitaj. Našou druhou a nemenej zaujímavou diskutujúcou je Martina Čameková, ktorá vyštudovala švédštinu a nemčinu a v podstate Škandináviu navštevuje veľmi pravidelne, často sa do nej vracia a navštevuje niekoľkokrát do roka. Našim ďalším silným diskutujúcim je pán Jozef Reinwart z Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí z odboru všeobecných záležitostí a vzťahov s inštitúciami Európskej únie. Áno, okrem iného sa veľmi dlhé roky venuje jazykovej a kultúrnej politike a dnes je tu preto, aby nám niečo viac povedal práve o súčasnej jazykovej situácii Európskej únie. No a áno, potlesk. A moderátorom večera je Peter Baláš, ktorý k nám prišiel z organizácie Edukácia a internet. Je to organizácia, ktorá robí veľké množstvo vzdelávacích projektov a podujatí práve na podporu multikultúrneho učenia a používania jazykov a internetových technológií. Takže ja nám prajem... Ja nám prajem príjemnú a plodnú diskusiu a v podstate už slovo odovzdávam Petrovi. Príjemný dobrý večer. Ako už bolo spomenuté, zišli sme sa tu, aby sme si porozprávali niečo o tzv. Netradičných jazykoch, či už Európy alebo sveta. Pre mnohých ľudí aj slovenčina je netradičný jazyk, takže budeme sa venovať z časti aj tejto téme, dokonca aj pre niektorých ľudí, ktorí tu sedia. Je momentálne slovenčina exotický jazyk, ktorý momentálne objavujú a začínajú sa ho učiť. Ja by som chcel na začiatok iba zo pár informácií k tej téme alebo k tomu dnešnému dňu. Tak ako tu bolo spomenuté, viac menej 26. septembra v piatok sa koná každoročne tzv. Európsky deň jazykov. Ku tej príležitosti viac menej toto podujatie sme pripravili. Počas toho dňa budú takisto tzv. Ulička jazykov na Hviezdoslavovom námestí a rôzne iné aktivity prebiehajú po celej Európe, kde sa viac menej tá podpora mnohojazyčnosti snaží nejak tak zviditeľniť navonok vo svete a minimálne v Európe. To, že tá mnohojazyčnosť je potrebná a že je dôležité sa učiť jazyky a nie dajme tomu iba jeden jazyk, že ten svet je pestrofarebný, bohatý a tie kultúry a jazyky
jazyky sú prepletené. O tom by sme radi dnes rozprávali aj s našimi hostkami. Tie témy rozdelíme. Na začiatok by sme zo pár takých trošku možno ľahších tém, ľahších informácií. Ja by som sa rád opýtal v podstate každého z hostí nejaké svoje názory, zaujímavé a popríklade humorné zážitky ohľadom vyučovania a učenia sa jazykov, alebo teda aj stretávania s nedorozumeniami sa s jazykmi. Potom si prejdeme zo pár informácií o tom, aká tá situácia súčasná je, či je utešená, či není, či to teda vyzerá dobre v tej Európskej únii s vyučovaním jazykov, alebo máme čo robiť. No a na záver sa poprípade dostaneme aj k rôznym nejakým exotickejším jazykom, plánovitým jazykom a podobne. Ja by som na úvod, teda obidve dámy sú sprievodkyne z CK Bubo, čiže tých zážitkov zrejme majú viac ako možno bežný občan, ktorý cestuje možno nie až tak často do zahraničia. Ja by som sa napriek tomu ale všetkých z hostí opýtal zo začiatku, že ako ste sa dostali k cudzím jazykom, teda tým konkrétnym, ktoré ste sa museli učiť, okrem teda toho materinského, čo vás po prípade viedlo k štúdiu tých ďalších jazykov a či to bolo teda jednoduché, zaujímavé, alebo aké rôzne problémy s tým boli spojené. Dobrý večer, prajem. Tak moje meno je Katarína Buda-Butová. A ja som sa dostala k arabčine tým, že môj otec je zo Sýrie pochádza, takže ja som sa narodila v Sýrii. 18 rokov som žila v Sýrii a som tam študovala, takže pre mňa bol exotický jazyk skôr tá slovenčina. Keď som bola malé dieťa, teda už boli prázdniny a všetci sa hrali na ulici a podobne, tak ja som sedela doma a učila som sa slovenčinu. Šlabikár, Ema má mamu, mama má Emu. Vtedy som to vnímala tak, že to bolo také trošku pre mňa obmedzenie, že som sa nemohla hrať, ale teraz je to pre mňa veľká výhoda, že teda ovládam obidva jazyky plynulo. Takže asi takto som sa dostala k tej slovinčine a k arabčine. Dobrý večer. U mňa to bolo tak, už bolo spomenuté, že ja sprevádzam teda pre CK Bubo, najmä škandinávské krajiny. Som vyštudovala švédčinu práve najmä asi kvôli tomu, že som taký že akčný typ a strašne ma to ťahalo vždy do severských krajín a proste príroda a všetky tieto veci. Kultúra, celkovo proste tá škandinávska nejaká tá celá tá atmosféra, to čo ľudia očakávajú od Škandinávie, tak to samozrejme také tie klišé škandinávske, tak to aj ja som strašne mala rada už od detstva, takže takto nejako som sa ja k tej švédčine dostala. Ako sa človek dostane k nemčine na Slovensku, asi to nie treba nejakého rozoberať, že proste od základnej školy sme sa to učili nemčinu, angličtinu, ale tá švédčina skôr to bola taká príťažlivosť tej krajiny samotnej, ako toho jazyka, že som sa tam chcela dostať a proste tak nejak to vyšlo. Dobrý večer. Moja cesta k jazykom bola trošku iná, ako kolegynky spomenuli. Ja som sa o jazyky vôbec nezaujímal. Mal som 20 rokov, som bol na vojne, športoval som a venoval som sa iným aktivitám a keď ma poslali raz, dostal som opúšťach, cestujem v Čechách, som na stanici videl jeden nápis a krásnu nástenku plnom pohľadníc celého sveta a tam bolo napísané Esperanto vás spojí s celým svetom. A ja som hovoril, čo to je Esperanto? To je fínsky bežec, alebo je to niečo také? Tak keď chcete vedieť viacej, choďte sa tam pozrieť do toho klubu, tak som tam išiel a zistil som, že to je nejaký medzinárodný jazyk, ktorý je veľmi jednoduchý a ja, že za pol roka hovoríte týmto jazykom a máte kontakty na celý svet. Tak som si to chcel vyskúšať, no ja som si povedal, dostal som ABCD Esperanta a keď som išiel na opúšťach, tak som si to čítal a takto a to samok som sa naučil a po 3, 4, 5, 6 mesiacoch naozaj som komunikoval s celým svetom. A potom tento jazyk u mňa prebudil záujem na cudzie jazyky. Až potom som si povedal, že ja by som rád medzinárodné vzťahy študoval alebo zahraničný obchod. Tak som sa potom rozhodol venovať seriózne k ruštine, lebo sme ju mali koľko 10 rokov a veľa toho nebolo, čo mi dostalo, ale hovorím, tak toto treba otášiť. Potom pribudla nemčina, angličtina, francúzština a už to bolo v tom prostredí jazykovom sa človek a potom vnímal ďalšie jazyky už z iného názoru. Takže toto bol môj úvod a príchod do štúdia cudzích jazykov a medzinárodných vzťahov, kde teraz pracujem. Ďakujem pekne. Ja sa pridám k tomuto nejakému význaniu.
ja som bol možno niečo podobné, takisto trošku takým outsiderom z tejto stránky, pretože nikdy ma takisto nejak jazyky nezaujímali. Na základnej škole sme mali povinne ruštinu, ja som ešte bol posledný ročník, ktorých tá ruština zastihla. Aj keď to neľutujem, zišlo sa mi to pred mesiacom v Moskve. A následne som sa učil na základnej len ako taký doplnkový nejaký klub dobrovoľne nemčinu. To sa mi ale potom veľmi zišlo, keďže som chcel ísť na strednú školu na hotelovú akadémiu do Piešťan. Na mesiac pred prijímačkami mi prišla informácia, že bohužiaľ z ruštiny je nedostatok záujemcov a môžete si vybrať, budete robiť z prijímačky z nemčiny alebo nepôjdete na tú strednú školu. No tak zvíťazila vlastne tá snaha sa tam dostať, následovalo veľmi tvrdé vyučovanie, každý deň niekoľko hodín nemčiny, teda doplnkové. Následne som sa teda našťastie na tú školu dostal. Tam sa nás takisto samozrejme nepýtali, bavíme sa aj o jazykovej demokracii a diskriminácii, alebo budeme sa baviť, aké jazyky, kto chce sa učiť. Skrátka, ty si robil prijímačky z nemčiny, tak ty máš nemčinu a k tebe pridelíme ešte angličtinu. Na tej škole sa učili už vtedy 2 jazyky. Skrátka, 2 triedy mali nemčinu, angličtinu, druhé 2 triedy mali, dajme tomu, angličtinu, francúzštinu, ďalšie mali nemčinu, francúzštinu. Podľa akého kľúča to robili, neviem. Skrátka mi prispela angličtina, nie francúzština. Z časti som im takisto vďačný momentálne za to, ale alebo kvôli tomu zase neviem po francúzsku. Takže som sa viac menej takto dostal k 4 jazykom, až keď som skončil tú strednú školu, posledný deň školy som sa dostal v jednej knižke, kde bolo spomenuté takisto toto Esperanto, čo bolo pre mňa úplne zvláštna vec, že ja 19-ročný človek som v živote nepočul o jazyku, ktorý je medzinárodný a ktorý vraj je ľahko naučiteľný a podobne. Zaujalo ma to z toho hľadiska, že som teda vždycky bol zvedavý a o čo ide a čo to je, tak som skontaktoval nejakých ľudí, dostal som sa k tomu. A čo bolo zaujímavé, počas práce v Nemecku, počas 3-mesačnej letnej brigády som zistil, že po tých 3 mesiacoch ten jazyk ovládam lepšie ako nemčinu, ktorú som mal 5 rokov na škole a pracoval som v Nemecku predtým. Tak som si povedal, a vždy na tej úrovni, keď ste niekde v cudzine a keď musíte rozprávať nejakým tým jazykom a zistíte, že poviete prvú vetu a hneď už vás trošku tak tí ľudia si vás odmerajú, že aha, dobre, to je cudzinec a už tie reakcie sú trošku iné. A niekedy vám to dajú pocítiť, hlavne keď tam pracujete, keď si tam ako študent, tak to možno len vítajú, ale keď už je to každodenný styk, tak už je tam trošku ten taký dištanc. No a zrazu som zistil, že dá sa naučiť jazyk samoštúdiom veľmi rýchlo. No a toto ma v podstate priviedlo aj potom k tej nasledujúcej dráhe a k tomu, čomu sa venujem aj doteraz. Cez tento jazyk, cez Esperanto som sa dostal k iným jazykom, k iným kultúram, do iných krajín a momentálne naše občianske združenie pripravuje viaceré mnohojazyčné internetové portály na výučbu cudzích jazykov bezplatné. Viaceré z nich, taká menšia otvorená reklama, vzadu za vami, keď budete odchádzať na tých stolíkoch, sú letáky, materiály k tým projektom, na ktorých robíme. Môžete si kľudne zobrať materiály, o čom to je. Kým sa ešte vrátime, teraz by som nechal priestor našim hosťom. Ja by som chcel nejakú takú zaujímavú vtipnú príhodu, alebo zase opačnú, takú nejakú strašidelnú, ktorá sa viaže s jazykmi a či už teda s ich znalosťou alebo s neznalosťou. Máme niečo také za tie roky? Tak z príhod je asi veľa takýchto všelijakých, ono väčšinou tie príhody vznikajú práve na tej báze tých false friends, že tých známych takých, že tie slovíčka, ktoré niekde v nejakom jazyku sa povedia nejak a v inom jazyku znamenajú niečo úplne iné, nie je stolica ako stolica však, že ako to použiť a tieto veci, takže ja neviem, ja mám ako najvtipnejšie príhody sú práve tie, keď človek úplne presne nevie, že keď nevie presne rozprávať, alebo teda keď nerozumie úplne. Ja mám takýchto false friends veľa, totiž to nemčina a švédčina sú veľmi podobné, teda norčina a švédčina sú veľmi podobné škandinávské jazyky a Švédi a Nóri samozrejme medzi sebou si rozumejú, ale keď prichádzate ako človek, ktorý má cudzí jazyk švédčinu, tak tá norčina je ťažšie porozumiteľná, samozrejme. No a ja veľa sprevádzam aj vo Švédsku, aj v Norsku a rozprávame sa proste aj s norskými šoférmi, so švédskými alebo proste s nejakými ľuďmi, ktorí tam sú a ja mám takú príhodičku tiež, taký menší trafaz alebo proste také tie veci, čo sa stávajú, tak sme boli s kamarátom
s Nórom, z Norska. Sme boli na obede a po švédsky sa zmrzlina povie glas. Glas s dvomi s. A glas je samozrejme pohár, aj proste glas s jedným s, tak ako to znamená aj po anglicky. A ja som mala, on sa ma pýtal, že tak dojedli, ja som ešte si kúpila fľašu Coca-Coly a on sa ma pýta, že či chcem, on sa ma pýta, že chceš pohár? A ja som mu povedala, že nie, ja nemám chuť na sladké, pretože on sa ma pýtal, že will to have glass, akože pohár, ako pohár, že či mi donesie pohár a ja hovorím, že nie, že nemám chuť na sladké, že ja som myslela, že myslí zmrzlinu, lenže po norsky sa zmrzlina povie úplne inak. Takže toto sa mi presne stalo, že to slovo pohár je vo Švédsku je v Norsku to isté, ale vlastne a hovorím, že no tak on na mňa pozerá, že prečo nemáš chuť na sladké, ja ti chcem doniesť pohár a ty mi povieš, že nemáš chuť na sladké, to je úplne, že totálna blbosť. Akože to sú také, neviem, nič ma teraz nejaké konkrétne, nejaké srandovné veci nenapadajú až tak, ale pravím, veľa takých situácií človek zažije, keď sa učí cudzie jazyky, určite to poznáte aj vy, že proste títo false friends, že sú všade. Takže neviem, máte vy niečo? Ja skôr by som povedala, že ani nie, že vtipná príhoda, ale ja som mala problém, keď som prišla na Slovensku s týkaním a zvykaním. Nie je to zvykom v arabských krajinách, všade sa týka a keď som prišla na Slovensko, tak ja automaticky každému som týkala a potom častokrát som bola aj označená ako neslušná, lebo som nevedela v podstate ako vykať, ako týkať, takže potom až časom som sa nejako na to si zvykla a naučila som to za to, takže asi len toľko. Ja by som povedal jednu takú, ono to možno nebolo až také vtipné, hlavne vtedy, keď sme cestovali s jedným kolegom do Sarajeva, to bolo krátko v podstate, relatívne krátko, poviem 2003 alebo 2004. A na diaľnici sme potrebovali v Maďarsku si kúpiť v podstate diaľničnú nálepku, čo sme zistili, že je dosť veľký problém vysvetliť to tomu maďarskému predavačovi na pumpe. Tým skôr nám to pripadalo také, v podstate v reáli sme zažili ten slovenský vtip, ako poznáte o tom Bačovi a o tom, koľko jazykov ten vedel, aj tak sa nedohovoril. Ten turista, čo si chcel kúpiť tie nejaké brinzu a podobne. Takže niečo podobné sme zažili na tej diaľnici ako realitu, keď sme v podstate, ja neviem, no, kolega vedel asi 9-10 jazykov, ja nejakých 6-7. A aj tak sme sa k tej výlete nedostali nejakou bežnou cestou, vďaka našim nejakým spoločne dokopy 12-13 jazykom. Nevedeli sme to práve po maďarsky, tí naši južní susedia sú známi tou svojou znalosťou cudzích jazykov, no to nie je ani také prekvapujúce, to tá maďarčina je naozaj dosť odlišná od tých ostatných európskych jazykov a učia sa im dosť ťažko. Ono zrejme aj na tých slovenských pumpách to občas bol problém. Takže nakoniec zvíťazila teda posunková medzinárodná reč, keď sme museli nejak ukazovať rukami na nohu, čo potrebujeme. Ono to zrejme funguje momentálne na viacerých miestach, nielen na Slovensku. Včerom práve sme mali podobnú prídohodu od nášho čerstvého dobrovoľníka Rasmusa zo Švédska, ktorého tu vítam ako čestného hostia, ktorý prišiel v podstate pred 5 dňami a optimisticky si chcel v malom mestečku Partizánske v Tesku od predavačky sa opýtať, či mu vie zohnať, či majú viac menej záclonu do sprchy, ten záväz. No tak veľmi rýchlo zistil, že teda Švédsko nie je podobné ako Slovensko, že tam s tou angličtinou príliš nepochodí. Našťastie mu pomáhal náš francúzsky dobrovoľník Matie, ktorý už teda slovenčinu vie. A teda spoločne zistili, že ten záväz nemajú, tak sme ho museli dnes kúpiť tu. Ale to len na margo tých problémov jazykových, niečo podobné. Yes? Takže použil takisto viac menej ten posunkový jazyk a zistil, že záväz nemajú. Takže medzinárodný posunkový jazyk. Momentálne v podstate je zaujímavé to, že takisto posunkový jazyk neexistuje ako jeden. Takže... Ja som chcela dodať k tomuto, že to, čo aj často hovoríme klientom na zájazdoch, keď sa pýtam, že ja neviem do obchodu už vypýtať si niečo, keď správame v nejakých exotických krajinách, ja neviem, Katrin v Thajsku, to isté sa nám stáva. Ja hovorím, že vždy najlepšie je povedať, ľuďom to hovorím, keď nevedia žiadnu reč alebo nevedia si niečo vypýtať po anglicky,
najideálnejšie je povedať to po slovensky, pretože po slovensky človek vo svojej vlastnej reči intonuje, artikuluje, gestikuluje proste prirodzene a skôr si to vypýtate po slovensky, ako keby ste sa snažili nejakou lámavou angličtinou niečo a tí ľudia vám absolútne nerozumejú, že čo chcete. Keď to poviete po slovensky svojou vlastnou normálnou intonáciou, tak skôr ten človek pochopí, lebo tá reč tela je proste jednoznačná a to je asi najjednoduchšie. Takisto s touto maďarčinou, to je presne to sú tie uberfínske jazyky proste vo Fínsku. Keď chcete vysvetliť vám slovenského šoféra a hovorí mu, že chod na centrum. A proste to, čo vo Fínsku, to, čo v každom jazyku očakávate, že sa proste centrum sa povie centrum alebo nejak inak, tak po fínsky je to nejaký kesklin alebo niečo podobné, proste keskus niečo, neviem, či tu je niekto, kto vie po fínsky, ale skrátka je to niečo úplne iné, takže tie slova sú naozaj v rôznych rečiach, najmä aj práve v Európe, v Európskej únii, tá finčina je proste tak odlišná od všetkých ostatných jazykov, že tie slova, na ktoré sa môžete spoľahnúť v ostatných jazykoch, že aspoň tie medzinárodné, že sa budú volať rovnako univerzita alebo niečo podobné, tak po fínsky to bude úplne inak. Takže to je akože, to býva niekedy problém. No. K tomu presne viac menej sa viaže moja následujúca otázka. Boli ste už v krajinách, v ktorých ste sa úplne akoby teda cítili stratení v preklade, že nerozumiete ničomu na ulici, žiadne nápisy a máte s tým dosť veľký problém. Aspoň pochopiť, či je to cukráreň alebo piváreň, alebo bordel, už aj to sa stalo. Tak toto máme úplne bežné na našom zájazdu. Hlavne keď sa pohybujeme niekde vo Vietname, v Kambodži a v podobných krajinách, tak niekedy je to pre nás iba taký rozsypaný čaj a vôbec tomu nerozumieme a fakt ako hovorí moja kolegyňa, že častokrát že tí ľudia nevedia po anglicky a tá posúková reč je tá najideálnejšia. Dokonca som mala klienta, ktorý si chcel objednať tatarák a stále to hovorí po slovensky a v jednej reštaurácii sa mu to teda podarilo, neviem ako, ale tiež nevedel žiaden jazyk a podarilo sa mu objednať tatarák, takže... Áno, ja som hovorila, to podľa mňa Fínsko je taký veľmi dobrý príklad, že je to veľmi blízko, nie je to nejaká obrovská exotika, ale je to proste niečo, kam príde človek, ktorý je vybavený jazykovo, že má 5 jazykov, má nejaké latinské jazyky, pozná, vie po taliansky, vie po francúzsky a teraz príde proste do krajiny, ale germánsky, nič s ničím to nemá spoločné a proste človek je strátený úplne, prípadne pobaltské jazyky, litovčina, lotyština, to sú úžasné jazyky, tam prídete a to je, že tie medzinárodné slova už viete niečo toto, akože podobné, ale všade oni na konci dávajú, že as. Všade majú na konci as, čiže ja neviem, pošta je paštas, telefón je telefonás, všetko je s koncovkou as. Ja vždycky hovorím, že chudák, kto sa volá Jozef. A pravím, že oni aj mená, všetko dávajú na konci as, takže to je ono. Som len spomenul, že v Európskej únii nie je to len fínsky jazyk, ale takýto tajúplný je aj írsky jazyk. Ja mám kolegu, diplomata, ináč polyglot, 14 jazykov, samozrejme zorientovaný, hovorí, keď si dáte a pozeráte tie jednotlivé jazyky, tak natrafíte ešte na ďalší. Ten írsky jazyk je podobný ako fínsky, takže tam tiež musí hľadať. Ja sa pridávam, pred týždňom som sa vrátil z Estónska, bolo to niečo podobné ako s tým Fínskom. Po dlhej dobe znova krajina, kde nemáte šancu, teda čo čítate a rozumieť tomu, pretože v podstate skoro všetko sa nevolá tak, ako sa volá v nejakých iných európskych jazykoch. Čiže aj nejaké také tie internacionalizmy, také tie slova bežné. Takisto v podstate, že máme to aj na juhu, ako Maďari, to som bol prekvapený, že vlastne ani minúty a sekundy sú nie minúty a sekundy. Takže ono je to veľmi zaujímavé, tá pestrosť európskych jazykov je aj teda zachovania hodná a je vhodné sa učiť aj takéto jazyky. Ja som sa chcel opýtať, čo sa vám napríklad najťažšie učilo na nejakom konkrétnom jazyku? Či to bola teda slovenčina alebo čo, že s čím boli také tie najväčšie problémy tam okolo teda toho týkania? Čo sa týka slovenčiny, tým, že som sa to učila od malička, tak bolo to pre mňa také automatické, že som sa učila obidva jazyky. Ináč odporúčam deťom fakt z takého útleho veku, aby sa učili tie jazyky, lebo vtedy je to také automatické, že to dieťa reaguje na tie dva jazyky a vôbec sa nevníma ako nejakú záťaž alebo podobne. Čo ešte doteraz mám problém, tak to je tvrdé I a mäkké I. Takže to, keď ja píšem nejakú SMS-ku alebo článok, tak to je úplne, musím si to dať ešte niekomu skorigovať.
A ináč už tu žijem skoro 12 rokov, takže už s tou slovenčinou nemám až také problémy, ale na začiatku bol to veľký problém, lebo aj keď som sa učila teda po slovensky v Sýrii, tak bola to taká kuchynská slovenčina, keď som prišla sem a rovno som išla na tú vysokú školu a musela som sedieť v tej prvej lavici a počúvať všetko, lebo tie technické výrazy boli veľmi ťažké pre mňa, ale v podstate teraz už môžem povedať, že už to ovládam dobre. Celkovo myslím si, že tie škandinávské jazyky pre Slováka sa učia ťažko. Je to kvôli tomu, že tá melódia rečí možno je úplne iná a výslovnosť a hlavne to, že čítate niečo, čo by ste prečítali úplne inak, ako sa to v skutočnosti číta. Čiže podľa mňa najväčší problém je tá výslovnosť, asi to s tým mám ja najväčší problém určite. Akože, ak sa bavíme o tom, že ktorý jazyk alebo že čo je kedy sa vám učilo najťažšie, tak asi ja by som povedala, že mne sa učila švédčina najťažšie. A to kvôli tomu, že vlastne nemčinu a angličtinu som mala práve od malička, alebo teda od útleho veku a to človek rýchlejšie nachytá a angličtinu máte všade naokolo. Ale tá švédčina to bolo vyslovene, to bolo vydreté, to bolo proste také, že som prišla z ničoho na univerzitu a mali sme tam proste intenzívne švédčinu a to už človek má, ten 20-ročný mozog už nevníma tak, ako vníma ten 10-ročný mozog a preto si myslím aj to prostredie okolo, proste ja som došla domov a nič švédske nikdy si nezapríte v telke a podobne, takže to bolo naozaj že náročné. Na druhej strane som sa naučila po španielsky už potom, ako som doštudovala vysokú školu a to sa mi učilo dobre, lebo odišla som do Ekvádora a keď človek žije v tom prostredí, tak samozrejme to je proste, to už je zase o tom, že nemala som síce žiaden základ, žiadne gramatiky ani nič podobné, ale človek keď sa dostane do toho prostredia, že to máte všade naokolo, tak sa to učí veľmi ľahko potom. Ako dlho trvalo naučiť sa švédštinu na takú už normálnu úroveň komunikačnú? No, ako dlho trvalo takto, ja som chodila 2 roky vlastne na vysokú školu a potom som dostala štipendium, čiže keď som sa dostala do Švédska, ja som prišla po 2 rokoch v podstate na univerzite a zistila som, že som došla do Švédska a neviem absolútne nič, ako ja som tam bola ako Alenka v ríši dievov, som si myslela, že ako tak, že tak nejak sa dohovorím, ale zistila som, že ako absolútne sa to nechytalo na to, čo proste sa na mňa valilo tie prvé týždne a hovorím, že asi najlepšie človek už potom, ako zistíte, že už tú reč máte, keď sa vám začne snívať v tej reči. A keď snívate v cudzom jazyku, tak už ho trošku máte pod kožou, takže asi tak myslím, že 2 roky na univerzite a potom pol roka alebo 3-4 roka stráveného vo Švédsku už to potom išlo. Dá sa to porovnať, koľko prinieslo toho pol roka, 3/4 v porovnaní s tými predchádzajúcimi? Absolutne sa to nedá porovnať, to je tak neporovnateľný skok, že to človek, naozaj to, čo sa človek učí doma, alebo v tom prostredí, alebo keď sa to neučíte v tom prostredí, nemáte to okolo seba, tak môžete mať aj 10-hodinové intenzívne kurzy, ale proste to človek vypadne z toho, ako náhle opustí dvere tej učebne, alebo proste skrátka nežije tu v tom, takže to poznáte určite všetci sami, že keď človek v tom jazyku nepokračuje, neudržiava ho, tak on aj potom sám samozrejme opadne nejakým spôsobom, takže... Môžem dať len za pravdu, ja som mal podobnú skúsenosť práve s tou nemčinou. Čo bolo zaujímavé, ja neviem, či som to dostal ako taký nejaký darček z hora, alebo či tá karma naozaj funguje, ja som nenávidel nemčinu, to bol teda taký ten jazyk toho fúskatého a práve kvôli tomu som zrejme strávil 2 roky v Nemecku a pracoval som tam dlhšie a na prax sme tam išli ako 17-roční v podstate chalani cez prázdniny a naozaj to niečo podobné, ako za tie 3 mesiace sme sa naučili toľko, koľko za 3 roky na škole. Keď som tam prišiel 17-ročný, zistil som, že ja som sa 4 roky asi neučil nemčinu, že som sa učil niečo úplne iné. Predsa oni hovoria niečo úplne iné, hovoria o mnoho rýchlejšie, hovoria hovorovou nemčinou, ktorú sa na škole bežne neučíte. Takže ono to chvíľku trvalo, samozrejme našťastie bola to prax, takže vyhodiť nás nemohli, nejaké veľké peniaze sme nedostávali, takže nám ani nemohli nič strhávať. Pretože pochopiť, čo ten šéf od vás chce po tej školskej nemčine je naozaj veľký problém, takže toto je určite veľmi dobrá vec. Určite by som to podporil na našich školách, ako vysielať tých ľudí, decka do zahraničia na rôzne stáže, pobyty, Erasmus a podobne, pretože je to naozaj niečo iné byť v tom jazyku okolo neho a ten jazyk je okolo vás všade a byť 45 minút nejaké triede, kde teda poviete možno 2 vety za týždeň. Ktorý jazyk a čo sa v ňom najťažšie učilo? A je to aj o tom, že kedy začínate s tým jazykom. Keď je to v detskom veku, určite to ide podstatne ľahšie.
ale tiež je to otázne, že v akom prostredí žijete, lebo keď deti v škôlke začnú sa niečo učiť, tak samozrejme to len tak opakovane, a keď prídu do školy a prebehnú vlastný materinský jazyk a učia sa už v cudzom jazyku, tak to z toho pedagogického hľadiska je to s veľkým otáznikom. Keď je to v mnohojazyčnom prostredí, ako je Luxembursko, kde je to prirodzené, že tam tie deti idú už od škôlky mnohojazyčnosti, tak je to v poriadku. Ale týchto monolingválnych, kde to práve nemáme ani tých pedagógov, ktorí by ten jazyk ovládali, ešte urobia možno väčšie školy ako osad. Takže či začínať tak skoro, v hoci ktorom prostredí je otázka. A prejdeme na tému jazyk a kultúra, alebo teda ono sú to veci, ktoré sú viac menej bytostne spojené. Ťažko sa dá učiť jazyk bez kultúry a ťažko sa dá pochopiť nejaká kultúra bez konkrétneho jazyka. Aj keď nejaké pokusy možno boli. Ako vy vnímate napríklad prepojenie toho jazyka a kultúry, či už dajme tomu tá Sýria, arabčina, Slovensko a tie slovenské korene? A poprípade, čo ste si odnesli vďaka tomu, že teda viete viac jazykov, spoznali ste tie kultúry trošku hlbšie ako zrejme bežný človek? Čo vďaka teda tomu jazyku, o čo ste sa obohatili? Samozrejme, keď dojdete do krajiny a ovládate nejaký taký ten neutrálny jazyk, ako je angličtina, tak nikdy sa nedostanete tak blízko k ľuďom, ako keď ovládate ten jazyk, ktorý je práve v tejto krajine. A vďaka tomu, že ovládam teda ten arabský a slovenský, tak by som povedala, že som taká multikulty teraz. Priniesla som si z tej kultúry to, čo viem teraz porovnávať, a napríklad z tej arabskej kultúry, ako spomínala kolegyňa, hovorila, že ten pohodový prístup a to, že tí Arabi sa veľmi nenaháňajú, majú vždy čas aj na to, aby si dali tú siestu, oddych, čajík a pokecať, porozprávať sa, a podľa mňa častokrát to chýba možno v tejto kultúre, takže a zasa, samozrejme, keď je toho veľa, tak zasa je to negatívne, že v podstate potom už tá práca nie je taká efektívna. Takže treba si brať z každého rožku trošku a potom si vytvoriť takú tú svoju predstavu o tom, čo vyhovuje vám z tej kultúry a čo nie. No, to je dobrá otázka, čo si človek doniesie z kultúry. Samozrejme, že Katrin to má trochu iné. Katrin je, že to je naozaj Sýria, to je niekde úplne inde, akože ako porovnávať nejaké európske jazyky, tá európska kultúra alebo niečo podobné. Je to také podobné, keď žijeme v tom prostredí v rámci Európy, ale predsa len vo Švédsku tiež mňa napadajú, keď mám porovnať toto Švédsko, tak ja čo som si doniesla, tak ja som si doniesla slovičko fíka. A slovičko fíka, to je proste, to sa nedá ani preložiť, lebo u nás sa to prekladá ako desiata. Ale to je tak výrazný znak proste švédskej kultúry. Oni majú fíku akože minimálne 3-krát za deň. A to je, že 2 hodiny už sme robili, tak teraz poďme na kavičku a dajme si koláčik. A to je proste, že oni 10 minút alebo 15 minút si dajú pauzu. A oni sú proste, fíka je pre nich brutálny pojem. To je niečo, že čo ich strašne charakterizuje podľa môjho názoru, že to je to Švédsko, že taká tá pohoda, že oni budú robiť, ale teraz ideme na fíku a tam sa stretnú, všetci sa stretnú v kuchynke, či je to, ale neviem, či je to v škole, cez prestávku, proste po každej hodine alebo po každej prednáške máte fíku alebo po každej druhej, a to je, že ideme na kavičku, na čajík, dáme si kávu s kardamónom, to si vždy nasypú do toho a do čaju si dajú mlieko a prípadne si čaj vymáčajú v mlieku. To som si nezobrala odtiaľ, ale hovorím, že to je taký tiež znak, ktorý veľa ľudí to tam robilo. A vravím, to je niečo také pohodové. Proste fíka je pojem a keď príjete do Švédska a máte to, ako u nás sú, že obedové menu, tak oni majú vonku okolo kaviarne, idete, tak majú napísané veľkým, že fíka. Akože zastavte sa u nás na sendvič a na kavičku. To sú také veci, ako samozrejme to veľmi dôležitý faktor, ako kultúra a jazyk sú neskutočne prepojené a človek, ktorý proste tam príde z angličtinou do toho Švédska, samozrejme, že všetko rozumiete, dohovoríte sa po anglicky, není absolútne problém proste sa orientovať v akékoľvek, asi si myslím teraz už v európskej krajine s angličtinou, ale strašne veľa človek prichádza, keď nehovorí tým jazykom, akým sa hovorí v tej krajine.
jasne, jazyk a kultúra sú prepojené, lebo jazyk je nositeľom kultúry. No a spomeniem jednu konferenciu, na ktorej som sa zúčastnil, to bolo v Limassole v septembri 2012, kde Európska komisia hodnotila, aká je mnohojazyčnosť v Európe. A tam zobrali jedného pracovníka z komisie, ktorý je polyglot, úžasné, a on predstavoval svoje skúsenosti. Jeden Grék, ktorý hovorí 32 jazykmi. A on povedal, ako prichádzal k tým jazykom. A keď hovoril, jedným som začal, druhým som nabaloval, ale stále som bol zvedavý, čo tie iné kultúry. A potom povedal na záver, keď sa učíte jazyk, cudzí jazyk, budujete most tej druhej kultúry. Tak ja hovorím, potom som sa po tej jeho prezentácii spýtal, no Janis, ty si vybudoval 32 mostov, ale vieš čo, bežní ľudia majú problém vybudovať jeden most, tak tam treba pomáhať. Ty si už vybudoval veľa, tak teraz pomáhaj tým ostatným, ktorí potrebujú vybudovať aspoň jeden. Toto je dobré premostenie, tie jazyky a kultúry sú spojené a ako to bolo aj spomenuté v podstate ohľadom jedného toho jazyka Esperanto, ktorý je celkom možno zaujímavý, pre niektorých exoticky neznámy, nikdy o ňom nepočuli, alebo si myslia, že už nefunguje. Čo je zaujímavé na tom jazyku je práve to, že teda on je viac menej taký sprostredkovateľ rôznych kultúr, že sa akoby stretávate v strede toho mosta, a že teda vy budujete polovičku, ten druhý človek vybuduje polovičku a môžete si viac menej navzájom tie kultúry prostredníctvom nejakého takéhoto jednoduchého jazyka vymieňať. Pretože tak ako aj spomenul Jozef, aj keď viete 32 jazykov, ešte stále ich existuje viacej na svete, ktoré nikdy viac menej vedieť nebudete. Ešte vďaka Bohu je dosť na to, aby ste ich nedokázali sa naučiť všetky do konca života a zrejme nikto ich nebude vedieť. To je jedna z takých charakteristík toho jazyka, ďalšie je takisto neutralita, to je vlastne zase aj jeho možno taká výhoda, že teda nepatrí nikomu, zároveň patrí všetkým, že za tým jazykom nestojí žiadna politická moc, žiadna ekonomika, žiadne zbrane, žiadne násilie, je to viac menej taký, volá sa jazyk mieru, je za ním taká možno mierová ideológia. No a ďalšia, tá tretia vlastnosť je naozaj tá ľahká naučiteľnosť, čo si môžete kľudne overiť hocikedy, keď sa pozriete na napríklad jednu z našich stránok, ktorú sme vytvárali, a bol to vlastne prvý portál, ktorý sme vytvorili na výučbu cudzích jazykov a vďaka nemu potom vznikali tie ďalšie, tým sa vrátime neskôr. Ja by som sa len dal, máme tu medzi sebou nejakých polyglotov? No nejakých tu asi aj vidím. Pokoľko, rád sa to od 4 hore alebo od 5, teraz už som si neistý. Pamätáš si? Ľudia, koľko je? 4 alebo 5? No, nie, to je ako 1, 2, to je ako dosť bežné, ešte aj 3, dokonca nejaký ten Luxemburg, ako pre nich 3 jazyky sú relatívne normálne. Máme tu ľudí, ktorí ovládajú 4 a viac jazykov, nehambíte sa, na, dajme to úrovni B1, 1, 2, 3, Rado, nehambí sa. Dobre, takže nejakí tu sú. Zhodou okolností, neviem, či sa všetci ostatní hambili, ale viem, že tí ľudia, čo ruky hore mali, sa Esperanto vyučili, ho učia. Ale není sme tu kvôli tomu, sme robili reklamu tomuto jazyku.